Čaute všetci, zdraví vás Spiro NB a dneska točíme onlineovky druhú časť s Michalom. Čaute. Takže ideme si zahrať Football Hits 2014 World Cup. 2dig.com. Stránku vám dáme do popisu. Počkaj. Hej, si máme vybrať aj tu player. Aha, zvuk, ok. Aspoň hudbu vypnem. Tu, ja si vyberiem tiež panáka. Ja si dám... Kde máš myš? Ja budem Ghana, ja budem z Ghany. Ghana, lebo si z Ghany. Ja si dám... Čakajte. Nigéria. Nie. Hej. Počkaj, môžeme vybrať ihrisko. Portfish. Takéto dáme to prvé, pôjdeme do redu. Hej, presne takto. Takže ideme. Ok. Sa to ovláda. Ja skáčem zo šíp. Aha. A ja čím ja kopem? Mne sa nedá kopať. Musí. Pečkom ja kopem. To čo bolo? Ale mne sa nechce hýbať. Každú hru na začiatku možno dáme nejaký futbal, no len za chvíľu nebudeme mať čo točiť. Nevadí, online noviek je veľa. Minule, ak ste možno videli, Gól! Five Nights at Freddy's 2, teda Druhú časť. Tak to bolo nepríjemné. Ku koncu, ja neviem, koľko chýbalo do 6. Pár Hodín. minút. Pár minút. Možno sekúnd. A to bolo... To čo robíš? To bolo veľmi nepríjemné. Každú onlineovku, aspoň jednu hru by mohli byť 2 až 3 minúty každá hra. Môžeme si to tak dať. Čiže budeme hrať 3 minúty toto. A tak zhruba, alebo 2 hry za 6 minút, proste to je jedno. Proste môžeme točiť 10 minút. 10 minút je tak ideálne, nedáva sa to moc dlho, ale je to v pohode. Keby to chcete, asi sme sa to aj v jednotke pýtali, Čo? v parte, keby to chcete s webkom, my keď sme povedali, že sme začali bez webky, tak to... Aj dokončíme bez webku. To je len na vás, či to budete do prčeli. Si vyhral voľby. Ešte 34 sekúnd. Potom píšte do komentov, že čo máme hrať alebo tak. Minule som ho porazil v každej jednej. Nie. Až na tú poslednú. Aj v tej prvej som vyhral, si povedal, že ten Nie, to som vyhral ja nakoniec. Aha, vážne. Vážne. Prečo stlačam shift na miesto Aha, jednej nedal shiftky? si gól. Ty. Tak to predbral. 1 sekúnd do konca zápasu. Akurát to vydal na jeden zápas. No nie. Áno. Gól! Vyhral som. Takže túto hru vyhral Michal. Ideme na niečo iné. Takže teraz tu máme sport. Tenis. Preto som trošku spomalil. A ideme tam. Nebolo to tam. Takže tá hra sa nedala hrať gól, tam sa nám športy, basketbal, fireflyer, jasné. Ak by to bolo taký iná grafika, alebo iná kvalita, tak to by bolo. Také plavca, daj si. Toto si dám. Tak, Daj start. a počkaj. Čím ja hľadím? VASD. Space. OK, hrám. A vyhrám. A chcete, aby to videl ja, to iba komentov napíšte. Kľudne si to tam stavte. Do komentov, kľudne si to zastavte a do komentov napíšte, že Uhorka je sexy. A ak chcete, aby vyhral Dano, tak napíšte, že wow. Minulý onlineovka. Ja vám Aha, vyhrám. Ešte ako to bolo. Kedy si vydal tým? No. Aha, ty kokos, pozri sa na moje telo a pozri sa na moju ruku. Úplne, že nikda. Barba. Nikda.
dole. Chod dole. Chod dole. Ja mám. Sportové hlavy. Napravo. Ale to nie je video, vidíme to tam dobrá. Ja som to chcel povedať. Sportové hlavy. Musíme sa Nie. odreagovať na to. A ja, no. A tu vyhrávam zase. Player 1, vyzdáme ešte jedno kolo. Ešte jedno. Jedno kolo. Ja si tam idem pamätať, to bolo... Ja si chcem dať... Ja si chcem tohto gardíka. Aha. Tak, máme nejvíčko. Zase mám čiernu ruku a bielú hlavu. Čo sa ozýva, to nám. Tam je chvástev. Aké poď. Teda Trump. Trampolín, hej. Poď domov, sa mi to teda. Hitler, nejde. Tak vyzerá ako Hitler. Zase im ja normálne. Tak to bude v pohode, lebo sme natáčali to Firefly, to práve, jo? A už je z toho asi kopcem dobre dlho bol za nami, ale problém. Možno to ešte hrali potom takom neviem. No, prejde na to. Máte to 10 super kilometra. Palovka. Wow. Tvoj. Ja to asi sa neodrážala. Nie, nejaká povredná, ale... Pozri na moju tvár! Čo tam máš? Zase vyhral. Ešte jedno ideme opakované teraz. Teraz mi to znamená. No to dvoch fire som. Inteligent. A ja si teraz dám. Ja iba že... Takže točíme Sportové hlavy. Lebo nám to laglo úplne, sa to nedá proste. Dať dva plány. Ja chcem byť. Ja zdám tiež na. Tento. Nie. Tento. OK, sportové hlavy. Sportové Aha, hlavy. áno, toto vyhrám, to ešte nikdy nie. 10 minút sa hrá. Hovorí, že vyhrám. To ten hrám a ja som vyhrám. Čo robí? Čo? On menšia chyba, mi sa zasekol pánák zas. Už mi ide gól. Gól! Prepáčte, že toto video neupravené, neviem sa s tým ani strihať, neviem s tým nič robiť. Vidíte, keď to ide dvaja o 5:30 večer, A úplne z... Magoreny, Hej, takže... Ako to vyzerá? máme minútu. Ja som vám za to mohol. Koľa ti máte dva? Nie, 7. To sa mi nedá. Tebe to nikdy nedarí. To, minule. Ešte by sa to nejak rozlúčiť. Čaute. Všetci, kto vidíte, čaute. Majte sa, lajkujte, čaute.